Zdravím vás, ja som Jan Macinský, som realitný makler v Nest Property a na tomto kanáli sa rozprávame o nehnuteľnostiach, investíciách a podnikaní. V tomto videu si rozoberieme, ako si na začiatku celého procesu kúpy zadefinovať nehnuteľnosť a aké kritériá musí spĺňať tá naša kupovaná nehnuteľnosť. Začneme otázkami, ktoré sa budeme pýtať sami seba. Aká je naša aktuálna situácia? Čo od nehnuteľnosti očakávame? Preberieme si najhlavnejšie okruhy, a to lokalitu, cenu, veľkosť, stav a ešte špecifické požiadavky. Ako prvé začneme riešiť lokalitu. Nie nadarmo sa hovorí, že lokalita je najdôležitejší parameter a je to v podstate jediný parameter, ktorý nemôžeme neskôr zmeniť. Nad lokalitou by sme mali rozmýšľať spôsobom, aká je teraz moja životná situácia a respektíve na najbližšie roky. Ako mám prácu? Ako dochádzam alebo chcem dochádzať do práce? Aké mám preferencie, záľuby a koníčky? Budem ich mať na blízku? Ak sme ako rodina, je na blízku škôlka alebo škola, alebo budem musieť deti voziť každé ráno pol hodinu autom? Poďme si vyššie spomenuté otázky rozobrať na drobnejšie. Zamýšľajme sa nad lokalitou, ktorá nám bude vyhovovať najbližšie roky. Napríklad najbližších 5 rokov, na ktoré chceme kupovať nehnuteľnosť. Budeme v najbližšej dobe pracovať v podobnej lokalite alebo plánujeme zmeniť prácu a bývať na opačnej strane mesta, respektíve v inom okrese? Ak áno, myslíme na to pri kúpe, teda prispôsobme to kúpe. Pri otázke, akú mám prácu, je napríklad myslené to, či môžeme napríklad dochádzať 5 krát za týždeň do kancelárie, alebo máme napríklad 3 dní home office, alebo máme prácu, ktorú môžeme vykonovať odkiaľkoľvek. Zvážme však napríklad pri dochádzaní do práce to, či ak podobná nehnuteľnosť len bližšie k našej práci stojí o 50 tisíc viac, ale nemusíme dochádzať každý deň autom 30 km tam a 30 km späť, či sa nám to viac neoplatí priplatiť si 50 tisíc, keďže pri tejto vzdialenosti v prepočte mesačne zaplatíme takisto veľa za benzín, ako za tých 50 tisíc eur navyše formou mesačnej splátky na hypotéke a ešte aj ušetríme, dajme tomu, 35 hodín mesačne v aute. Takisto pri výbere lokality myslíme na svoje koníčky a záľuby, prípadne šport. Budem k nim musieť dochádzať, alebo sa mi znekomfortne ich vykonávanie? Za ďalšie spomenutie určite stojí, ak vyberáme nehnuteľnosť ako rodina. Keď kúpime nehnuteľnosť v danej lokalite, je tam škôlka, je tam základná škola, sú napríklad v okolí nejaké súkromné škôlky alebo školy, kam chceme dať naše deti. S tým súvisí už ruka v ruke hore spomenuté dochádzanie a časová, ale aj finančná úspora. Premýšľajme o lokalite aj v takýchto peripetiách. Ako druhé si poďme prebrať cenu. Pri cene, respektíve pri hypotéke, má každý svoje limity. Hlavne je to spôsobené úverovým zaťažením, takzvaným DTI, ktoré je aktuálne 8. Čo znamená, že môžete mať úvery maximálne do 8 násobku svojho ročného príjmu. Ak si samozrejme beriete hypotéku dvaja, spočítava sa táto hodnota. Pri cene treba samozrejme myslieť aj na tú hotovostnú časť, tých 10, 20 alebo 30%. Za tretie je nutné si definovať veľkosť a typ. Tu treba uvažovať nad tým, v akej životnej situácii sa nachádzame. Či kupujeme nehnuteľnosť ako jednotlivec, ako pár alebo ako rodina. Keď kupujeme nehnuteľnosť ako jednotlivec, čiže budeme bývať sami, aká je veľkosť bytu, ktorá nám vyhovuje? Bude nám stačiť jednoizbový byt alebo dvojizbový byt alebo kúpime trojizbový byt s tým, že plánujeme v najbližších rokoch napríklad rodinu alebo chceme využívať jednu izbu ako kanceláriu. Ak sme rodina, tak uvažujeme pravdepodobne nad trojizbovým a viac izbovým bytom, alebo teda prípadne domom. Takisto je na mieste zváženie vhodnej dispozície bytu. Chceme mať obývačku spojenú s kuchyňou? WC oddelené od kúpeľne? Koľko izieb by malo byť nepriechodných na zachovanie si súkromia? Výhodou bytu aj do budúcnosti pri ďalšom predaji lepšie je napríklad, ak má byt nejaký balkón, lodžiu, terasu alebo nejaký exteriér. Takéto byty sa potom predávajú lepšie. Ďalším bodom je svetová orientácia. To už však je osobnou preferenciou. Niekomu vyhovuje orientácia spálne na sever, aby tam bolo čo najchladnejšie, a niekomu na východ, lebo sa chce zobudzať hneď ako vyjde slnko. Ako štvrtý bod, zamyslíme sa nad stavom. Nie je napríklad kompletná rekonštrukcia ako kompletná rekonštrukcia. Je celkom veľký rozdiel medzi úplne novou rekonštrukciou a 10-ročnou rekonštrukciou. Každý materiál, aj každý spotrebič má určitú životnosť.
Myslíme na to už počas kúpy. Je možné, že ak kúpime byt s 10-ročnou kuchyňou, niektoré spotrebiče nám počase môžu začať odchádzať. Ak kúpujeme byt v pôvodnom stave, alebo po čiastočnej rekonštrukcii a sme na hrane s financiami, uvedome si, že do bytu bude treba ešte pár tisíc, možno pár 10 000 nutné investovať. V tomto prípade je otázkou, či nekúpiť už byť s kompletnou rekonštrukciou, keďže v takomto stave si môžeme rovno celú sumu nehnuteľnosti financovať hypotékou a nemusíme z vlastného dávať peniaze do rekonštrukcie a potom riešiť o nejaký čas refinancovanie a navýšenie hypotéky na nehnuteľnosť, ktorej hodnotu sme zvýšili. Ako ďalší bod je zváženie novostavby. Tie ponúkajú väčšinou vyššiu kvalitu a bývanie prispôsobené na terajšiu dobu. Takisto v nových projektoch je myslené na parkovanie, okolie a tiež tam bývajú nižšie prevádzkové náklady na bývanie. Samozrejme, aj tu si treba dať pozor na developera, ktorý projekt stavia, a tiež na to, či sa byt predáva ako holobyt alebo v štandarde a čo všetko obsahuje. Poďme sa pozrieť na posledný bod, a to sú špecifické požiadavky. Tým myslím parkovanie, výhľad, použité materiály, poschodie, okolie bytového domu či spoločné priestory. Každý má väčšinou nejaké špecifické požiadavky. Keď jazdíme autom, asi je rozumné vynechať z hľadania historické centrum mesta a vyberať lokalitu takú, kde sa dá zaparkovať. Najlepšie možno aj s vyhradeným parkovacím státím alebo garážou. Niekto napríklad môže mať požiadavku, že nechce bývať na prízemí, respektíve vyvýšenom prízemí a obáva sa bezpečnosti. Ďalší chce mať vedľa bytového domu napríklad park alebo detské ihrisko, aby sa jeho deti mali kde hrať. Aj takéto špeciálne požiadavky treba zohľadniť v začiatočných kritériách, aby bolo potom následné hľadanie jednoduchšie a vedeli ste sa rýchlejšie rozhodnúť. Avšak, ak si aj kúpite byt a zistíte za 3 roky, že potrebujete niečo iné alebo väčšie, nie je problém nehnuteľnosť predať a kúpiť si inú, a to aj keď na nej máte hypotéku. Takýto príklad sme riešili v jednom z predchádzajúcich videí. A to by už bolo všetko z dnešného videa. Ak máš nejaké otázky ohľadom tejto témy, a teda ako si vybrať nehnuteľnosť, stačí napísať dole do komentárov a rád ti na ne zodpoviem. A pozri si aj ostatné videá, napríklad tu alebo tu. A ak sa ti video páčilo, klikni na like. A ak ešte neodoberáš tento kanál, klikni na tlačidlo odoberať, aby ti neušlo žiadne ďalšie video ohľadom nehnuteľnosti, investícií a podnikania. Vidíme sa opäť o týždeň.